Ja, aj keby som tak spravil nejaké videá z toho dňa, to by malo potenciál na celkom dobrý vlog. Teraz neviem, čo s tým mám robiť. Nazdar, a ty čo tu robíš? Nevidíš, že ja sa tu snažím pracovať? Dá sa sníval v nejakých videách? Áno. A čo ti chýba? Však z toho dňa, keď bola konferencia. Napríklad ako sme ráno vyrážali, alebo aj cestou bola celkom zábava. To má chuť na kavičku. Vyšiel čas na kávu, potom letíme do Kubína. Ešte nezamkol, čo? Poznám ten pohľad. Nezamkol si auto. Dobre, poď. Všetko je pod kontrolou. Sme napadení, ako keby sa sťahujeme na 8 rokov. Ako vždy. Trojtýždňová dovolenka. V Kubíne. Čo je problém? Že máme zamrznuté okno, ja v tomto aute nemám škrátku. Misia splnená. Môžem oškrapať okno. Prčíme si po diaľnici. Diaľničná žiadna. Tento týždeň nám prišlo veľa novej techniky. Jedno z toho sú aj nové objektívy, takže ideme prehodiť objektív, uvidíme, ako to je vyzerať. Ktorá je 20, to bude táto. Made in Japan. Japan! Áno. Točíš? Was machst du? Teraz potrebujem kameru. To je mega. Toto je širokouhle. To je taká radosť pracovať s nejakou dobrou technikou. To je najlepšia vec, čo som kedy mohol kúpiť. Kokos to má 100 kg. Komu to bude? Začnem posilovať bicák. Čo točíš? Čo zdvíhate, činky? A keď sme došli do Kubína, tak prvá vec, čo sme spravili, bolo, že sme išli po jedlo. Prešol Čadca Žilina západ, super. Aby sme vládali prekladať celú konferenciu. Nie iba pre mňa, nemyslíte si. Ideme sa pozrieť hore? Aj tá Kde si? Konečne odišiel. Poviem vám, že aj tá samotná konferencia bola celkom zážitok. A práve testujeme zvuk a celkovo techniku, či všetko funguje, keďže za chvíľu začína konferencia. A viete, čo je super? Cítim sa pritom ako v helikoptere. Aj takto sa plnia detské sny. Konferencia nám prebieha. Poďme sa spolu pozrieť, že kde prekladáme, ako to tam vyzerá a kto tam je so mnou. Sorry, teraz bude chvíľku tma. Svetlo. Dobre. Tam sedí Mark. Kýva, ale sa nevidno. Už ťa vidno. Ako môžete vidieť, tá konferencia beží. A vlastne máme tu pootvárané rôzne okná, rôzne chaty, cez ktoré spolupracujeme, informujeme sa, keďže každý vlastne sedí u seba doma. Tu vedľa máme ešte malú technickú podporu. Tu sa dáva spätnú väzbu streamerom, aby vedeli, že či treba niečo rýchlo upravovať hlasitosti alebo či je niekde nejaké echo a tak podobne. Ešte dole vlastne sedí Mirek, ktorý tiež tlmočí. Inak je to tu super krásne. Stala sa taká vec, že vlastne som teraz začal prekladať a ja som nevedel, ako ja som si išiel svoje a zrazu mi do toho vstúpil Raška
čo ho spoluprekladá. Ja som čítal chat, to tam písali, že ma nebolo počuť. Takže je to super, že vlastne tam sú všetci takí aktiví pripravení hneď zaskočiť a operatívne hneď pomôcť, aby to proste jednoducho fungovalo. To je taká, ako človeka to baví, lebo je to taká skutočná spolupráca. Nikto teba nenechá v štychu, ani aj ty sa snažíš ostatným pomôcť a je to, neviem to tak ani opísať, ale také pekné a baví to človeka a je to také uvoľňujúce, keď vieš, že sa môžeš spoľahnúť na ostatných ľudí. Dnešok je pre celé ľudstvo skutočne historickou udalosťou. Milióny ľudí z celého sveta sa zhromaždili, aby sa dozvedeli pravdu. Pravdu, ktorá je teraz zamlčovaná a prekrucovaná, ale ktorá zohráva najdôležitejšiu úlohu pri prežití celej civilizácie. Túto konferenciu organizujú obyčajní ľudia zo 180 krajín z vlastnej iniciatívy. A keďže si uvedomujú dôležitosť doručenia týchto informácií každému človeku na planéte, ľudia vlastnými silami zorganizovali simultánne tlmočenie do 100 jazykov. Len sa zamyslite nad týmito číslami. Takýto rozsah sa dá dosiahnuť len preto, že ľudia sú pripravení konať úprimne a nezištne v prospech celého ľudstva.